Asi pred 2 rokmi sa mi dostal do ruky tento príjimač, čo je Tesla 208U Šariš. Je to celku zaujímavý príjimač z pohľadu aj historické hodnoty, ale je na tom fakt, že ten príjimač bol v strašne dezolátnom stave. Ja som strávil skoro 3 týždne nad repasiou jeho skrinky. Nový náter, samostatný náter obrysovej časti, prestriekanie lakom, vyčistenie stupnice, nové plátno dopredu. Trvalo to naozaj skoro 3 týždne. Pokým som ho nejako vykopal tú skrinku, to bolo rozlepené. Tam sa preháňali myši ako doma, tam mali snáď domov. Všetko zhrdzavené, všetko znivočené, všetko zlikvidované. Ale už som sa nejako nevedel ku nemu dostať. Aj teraz sa mi do neho vôbec nechce, ale bolo by ho spraviť. Bolo by nejaký smer tomu udeliť. Tu na ešte hore vidno dve dieky. Keď som sa pozeral na nejaké fotky také historické, tak tam zvyklo byť ešte logo. Taký ako odznačík natlačený. Je to príjimač, dá sa povedať, taký povojnový, kedy podľa tých historických údajov prevzala firmu Philips firma Tesla a tým, že to znárodnili vlastne a potrebovali začať s výrobou príjimačov, tak mohli použiť len tie diely, ktoré mali na sklade. Za to, keď sa aj človek pozrie na ten príjimač, je vidieť, že sú tam väčšinou logá od Philipsu, aj tá konštrukcia je vlastne ich. Len už sa trošku preorientovala na naše súčiastkové portfólio. S tou skrinkou som sa vytrápil. Tá už nevyzerá nejak zle, ako v rámci možností zlepila sa, sklívila, niektoré veci sa pregitovali, pretmelili, vybrúsila, strekla v pôvodných farbách. Okrem toho sa mi naskytol takýto pohľad, čo je vlastne to celé šasy toho príjimača. Čo ma prekvapilo, že na to všetko ešte ladiace lanko normálne, že funguje, bezchybne. A aj keď som pozeral, pružina, ktorá ho španuje, je trošku zahrdzavená, ale nie je toto najhoršie ešte, čo som videl. Je napnuté to lanko. Keď pozerám na ten ladiaci kondenzátor, je tak zvláštne tvarované. Sú niektoré rebrá, možno ho trošku bude treba zľahka len dorovnať, lebo fakt to, čo sa dialo na tom príjimaču, to muselo byť úžasné. Ja som vtedy z neho vyťahol elektronky, vyťahol veci, vyťahol to šasi znútra. A ďalšiu vec, ktorú som vyťahol, boli takový vec náhradní díly. Elektronky vyzerajú, že by mohli ešte nejaký výkon podať. Ale máme tu takýto reproduktor. Tam vidno, ako úžasne to tie myši vyžrali, ako sa len dal. Tu ma ešte napadlo, že možno by som mu dal nejakú malú šancu. Takú tú poslednú by sa dalo povedať. V prípade, že budem počuť chrastenie po pripojení napájacieho napätia na svorky reproduktorov, tak je to dobrý signál, že ešte z neho niečo môže byť, keď sa veľmi bude chcieť. Tak som si pripravil zdroj, môj obľúbený neobľúbenec. Na toto bude určite vhodný. Samozrejme, prúd stiahnuť na minimum, čo pustí prúdová poiska. Napätie. Tu keď bude 0,5 V, tak keď ten reproduktor bude mať živú tú cievku, tak to budem počuť. Čiže mám tam nastavené niečo.
skúsime si ho nejako pripojiť do systému na tieto zaoxidované pôvodné svorky a uvidíme, čo sa bude diať. Tuto to není. Skúsime takto. Skúsime prejsť po ňom. No. Aj horšie to mohlo byť, lepšie to už nebude. Podľa toho zvuku, čo vydáva, vyzerá, že to vynutie ešte ako tak nejako funguje. Asi bolo nejako ochránené, keď cez tie diery vidím tam nejaké ešte pozostatky tých myší a potkanov a všetkého možného. Tak ma napadlo, že by som ho otvoril z tejto časti. Samozrejme, úplne perfektne ho treba vyčistiť. A vlepil túto časť chýbajúcej membrány. Takýto papier už asi nezoženiem. Skúsim nájsť niečo podobné, čo by bolo aj dosť pevné, aby tá membrána produkovala nejaké kmity. Ale zase, aby to nebolo úplne tak pevné, že to nebudem schopný vlepiť nejak rozumne. A najrozumnejší nápad, čo ma napadá, je Duvilax. Síce nie je odolný voči vlhkosti, ale tu by sa mohla dobre previazať tá membránka. Ono keď sa zatočí do takého ako keby lievika, tak by som mal trafiť to zaoblenie tej membrány. A potom už len jemne vlepiť tie kraje a ako keď sme deti vyrábali masky na maškárny bar a lepili sa papieriky na balónik, tak v nejakom podobnom štýle by som vytvoril tú membránu na novo. Táto membrána vyzerá, že je aj dosť hrubý materiál, z ktorého sa skladá. Takže neviem, či to zabere úplne na 100%, ale nemyslím si, že úplne by to musel byť prepadák. A aspoň zachováme trošku pôvodný ráz. Čiže, tuto máme elektronky v nejakom stave, ešte som ich ani nečistil, aj keď ich budem čistiť veľmi opatrne kvôli tým nápisom, lebo je síce, ako vravím na tom jednom kanále, kompletný návod, ako zistiť, čo je to za elektronku, ako si ju zmerať, doslovne. A z toho viete odvodiť ten názov, nápis a typ. Ale nechce sa mi až tak hlboko do toho ísť. Ako ja to skôr berem ako oddych, nie ako ďalšiu vysokú školu. A pozrieme sa na to, čo nám vravia múdre knihy. A najmúdrejšie a najlepšie na tieto veci je edícia kníh od Koteka, kde sú popísané rozhlasové televízne príjimače, batériové príjimače, rozhlasové kvázi na tú dobu hi-fi veže, že ste mali gramofón v kombinácii s rádiom a bolo to v takej veľkej skrinke s úložným boxom na platne. Aj také máme dve v zálohe, keď už naozaj nebude do čoho vrýtnuť. Tieto knihy mám 4 vydania. Dokonca, keď som ich pozeral, tak sa mi podarilo zohnať vydania s venovaním. Čo si myslím, že venovanie je datované k 5. máju 61. Tieto knihy som zohnal od jedného pána z Bratislavy, ktorý rieši takéto retro veci, dokonca mal reláciu v STVčke. Vtedy mi to predal, bol som veľmi rád, že som sa k tomu dostal. Odtedy som našiel tento set v Mikuláši v antikvariáte na námestí. Tam mali tento set, len už som si ho nekupoval. Bolo by to také nefér, že ja budem tu riešiť dvoje knihy alebo štyri len kvôli tomu, že majú cenu a čo ich budem kupovať na kšeft. Nech aj druhí ľudia majú šancu si pomôcť. Lebo v týchto knihách naozaj nájdete, dá sa povedať, temer všetky bežné príjimače, ktoré môžete splašiť na trhu. Sú tu nejaké obrázkové popisy pôvodnej vizáže. Je tu schéma zapojenia. Škoda, že tieto náhľadové schémy zapojenia, také ako reálne, nie sú od celého toho šasi. Oveľa lepšie by sa mi identifikovali tie veci. Tak to naozaj bude musieť poctivo zistiť, ako je tá elektronka pripojená, kde má aký vývod, aby som vedel identifikovať jednotlivé veci, lebo
Niektoré kondenzátory majú čitateľné označenie a niektoré bohužiaľ už len v pozícii v tom danom obvode. Je pravda, že musíme začať s oživením napájacieho zdroja. Sú tu popísané napätia, je tu usmerňovacia elektronka, je tu zapojenie voliča, napájacie siete. V tej dobe naozaj tých typov napájaní 110, 220, to bolo to najhrubšie rozšírenie. Tuto, keď som sa dočítal, dokonca mohol byť napájaný aj z jednosmernej siete, čo si ani neviem predstaviť, ale vraj v Prahe bolo x typov sietí použitých v danom období. Čo by sme ďalej s týmto vedeli spáchať? Máme schému zapojenia. Máme túto katastrofu. Tak prvé, čo ma napadá, tu je tiež 32 plus 32 mikrofarad, 275 V. No, keď sa pozerám na ten tvar toho kondenzátora a na to niečo vnútro, čo nám tu ostalo, je fajn, že to šasi nie je až také zhrdzavené. Nie je to katastrofa. Tie spodné, čo boli asi namočené v tom všetkom, tie sú také pofiderné, ale toto ostatné je lesko, je to v pohode. Sú tu také kondenzátory, ktoré idú od nikiaľ niekam, ale proste toto musí všetko preč. Tieto rezistory vyzerajú niektoré, že si dosť zažili. Tak pozrieme, aké sú typy. V tej schéme je uvedené, ako majú výkonovú stratu. Čiže dá sa vytipovať nová verzia, ak vidím, toto sa vyvalilo. Čiže ono ešte takto sa snažil nejak ho zapnúť, alebo čo už v tom štádiu, keď už dávno mal byť riešený a opravovaný. Tuto vidno čistý priestrel. Tu máme voľbu siete vzadu. Šnúru som asi z normálnych a logických dôvodov odstrihol už ja. Alebo niekto použil doma na niečo, neviem, čo si s tým urobil. Aj v tom návode upozorňujú na dôležitú vec. Toto rádio môže mať živú časť pripojenú k šasi. Štandardne používajú sa oddelovacie transformátory, čiže máte transformátor 230 striedavé na 220 striedavé, kde ten výstup z transformátora zapojíte na vstup tohto príjimača a jednu časť šasi prizemníte. Tým pádom na dotyk nebude nebezpečné to šasi. Je to pekné. Možno rady by som aj našiel také trafo, už som dal kolegovi ho zánet v jednej firme, lebo tie oddelováky sa zvykli používať. To aj v dnešnej dobe takisto ja montujem do rozvádzača oddelovacie transformátory, či už je to na 110 V alebo normálne na 220, aby proste tie komponenty, ktoré sú na stroji a majú to napájacie napätie o tej úrovni, boli bezpečné. Ono, je to bezpečné, ak bezpečné, lebo jedinú a poslednú šlahu, čo som dostal, lebo raz za čas dostanete nejaký impuls od toho zhora, aby ste si dávali väčší pozor, tak bolo práve na osvetlenie rozvádzača. Ono, keď ho transformujete a oddelíte od siete, je to v pohode. Vy sa môžete dotknúť holou rukou jednej strany, môžete sa dotknúť druhej strany, ale platí to isté, nesmiete sa dotknúť obidvoch naraz. Lebo tam je výsledok rovnaký, ako keby ste sa chytili napätia v zásuvke. Nepomôže vám ani svatý. Je šťastie a možno časom človek získal tú vlastnosť, že mám strašne suché brúška na prstoch. Predtým som to tak nevnímal, ale teraz viem, že to je to, čo mi pomáha pri týchto veciach. Lebo keď sa chytíte nejakej živej časti, cez to suché brúško je ten okruh minimálny. Ja skôr cítim jemné šteklenie, ako by ma malo držať v krči a nepustiť sa. Ale tu pri tomto si budeme musieť dávať veľký bacha, lebo ten oddelovák nemám. Takže prístup na príjimač jedine cez nejakú izolované kliešte, čokoľvek iné. No, takže vyčistíme ho. Zajtra by som skočil do predajne, uvidíme, čo z tých kondíkov, takých, čo nemám. Viem, že tieto elektrolity, tam bude na nejakých 300-350 V, treba dva kusy. To určite nemám bežne.
možno nejaký jeden by som ešte našiel. A ak vidím, ako je lisovaný ten kondenzátor, normálne mám 100 chutí urobiť to isté, čo sme robili minule na tom príjimaču, že si ho jemne odrežeme a vydolujeme z neho tie závity toho papiera, ktorý tvorí tú kapacitu, a natiahneme si dnukát, osadíme si normálne kondíky, či už nad seba, výška je dobrá, a vyťahneme si ich dole na tú peticu. I keď vieme, že parkovať na hliník ešte stále nemôžem, lebo nemám na to veci, ale úplne v pohode to môžem vyťahnuť vonka až do toho bodu, kde je to parkovacie očko, a vieme si ho spojazniť v takom tvare, v akom je. Toto ešte trošku prečistím, s tým vás aj nebudem zaťažovať nejakou videu, lebo potom bude mať to video po nejakých 20 hodín a ako som si všimol, najlepšie zliadnutia majú čo najkratšie videá a môj kanál ešte nie je taký zaujímavý alebo tak nejak ľahko dosiahnutelný pre ľudí, čo by možno aj táto vec zaujímala. Čiže ak môžete, dajte si odber, vám to neublíži, mňa to aspoň trošku nabudí, bo človek, pokiaľ nevidí tú spätnú odozvu, tak začne strácať chuť, i keď ja by som to natáčal aj ďalej, lebo keď niečo rozoberám, mám tam milión šrob, milión rozmerov, pokiaľ si z toho spravím záznam, je to ľahšie, ako si to pamätať, a ja už si nepamätám dokopy nič, takže takto by sme to nejako spáchali. Popíšem si tie komponenty, zajtra zbehnem do toho obchodu a začneme asi vyčistením tohto šasy.